bol breh. Ja teraz stojím niekde v polovičke. Tam na tej druhej strane je tá komerčná časť Liptovskej Mary. Tie malé lodičky. Taký zvláštny pocit je to, že sa človek zrazu môže nachádzať tam, kde predtým nemal právo vstúpiť. Že mu to tá príroda alebo okolnosti umožnili. A tam je tá priehrada na druhej strane. Vodu vypustili, ale nemajú čo doplniť. Liptovská Mara. Padnutá o 14 metrov. Pozrite, našiel som aj perlu. Perlorodka. Zapichnutá v zemi. Aká je možno aj 200 gramová perla. Ťažké boty. Až nahoře přivázaný. Obrastené týmito sukulentami. Pardon. Lastúrkami. Evidentne tu boli aj mimozemšťania a zanechali nám tu rôzne obrazce. Toto trošku evokuje malé kačatko, takže vidíte, je to naozaj pravda. Všetky tie konšpirácie ohľadne tých mimozemských civilizácií sú pravdivé. Našiel som dôkaz na dne, vyschnutom dne Liptovskej Mary. Takže stačí mať len otvorené oči a dôkazy sa nájdu. Kráčame stále. Ja ešte taká pomocka, že ak by sem chcel niekto ísť, tak neviem, koľko tento jav bude trvať, tak stačí prísť len na odpočívadlo Dektáre, tam zaparkovať auto, normálne idete k mólu, pár schodmi dole, môžete kráčať po tejto The Wilderness pustatine. My sa vybrali do ženušku a s dcérkou a takto si kráčame plážou. Ďalší artefakt, je to sud. Pozrite sa, aký je obrastený. Šliakými tvorčekmi. Našli v ňom domov. Takže to, čo sa zdá, že už je konečná, tak poslúži. Celý život je transformácia. Všetko je premena. Jedinou konštantou je zmena. Našiel som aj keľňu, ale pozrite, čo som našiel. Aha, podkovu. Preto som sem tu mal prísť. Prišiel som si pre toto šťastie. Nádhera. A pozrite, aké skulptúry tu všelijaké sú. A tam by dcerka zmykla v prehlbine, zmizla v nejakej diere. Hravé dieťa, fakt neviem pokom. Takže tak, tieto sú také rôzne veci. Fakt pastva pre fotografa, odporúčam. Sú to také rôzne scenérie, rôzne, pozrite, farby zeme. Tak by som bol na Novom Zélande. Počkaj, ja ti ukážem len z druhej strany. Teď si ukážem len... Moja dcerka vám chce niečo ukázať. Sú tu také prepadliská. Dobre, čo? Perfektné. Toto dokáže erózia vody. Je to skutočne aspoň dobrý meter hlboké. Zvláštne. No, tie diery sú naozaj obrovské. Pozrite, ako to ide. Ako taký had sa to kľukatí. Ako tiekla veľká voda, tak tie piesky podmilo. Vznikli fakt hlboké veci. Dcerka mi tu stále behá. Skúša aspoň zvukú merítko. Dcerka skúša silu ľadu. To je len dôkaz toho, že ten ľad je hrubý. Skutočne neviem, pokiaľ má tú vlastnosť skúšať všetko a ísť do hĺbky. Sa vám dostáva takých krásnych pohľadov z pohľadu vody. Pozrite, ja stojím vo vode ako keby. Pozerám na ten breh. Ten je samozrejme vysušený, ale toto nevidíte. Nádhera. Lebo takáto alej. Ženuška s dcerkou kráča predo mňou, ako cesta, keby to bola. A Mara je napravo, ľudia sa prechádzajú. Toto šedie, všade bola voda. A tu je breh, toto pekne vidno. A môžete kráčať alejou.
Aj toto je súčasť ľudského správania. Pozrite, korene vo vzduchu. Vymila voda. Tak tu vidíte takýto priam prsty toho stromu. Ruku, ktorú zadrápla toho brehu. A v pozadí vidíte záchranné koleso. Neviem, či to bude na fotke vidno na videu, že je tam taká farba, taká hranica, to som ja nezvýrazňoval, to je výška tej vody, bývalej. Ďalšia pneumatika. A boli tu asi aj majstrovstvá sveta, lebo je tu aj lopta. Mólo, ktoré uviazlo na brehu. Vlajka Európskej únie, ktorá uviezla na brehu. Kotva. Tu niekde musí byť aj loď. Je to tady. V pozadí mólo a loďka. A keby len jedno mólo. Pozrite, jedno mólo za druhým. A to sú dechtáre. Aha. Vidíte? Tam je tá reštaurácia. Si kráčate mólom. Pod vami je voda. Bojíte sa tam vstúpiť. Teraz sa to môže aj triasť. Už by sa za chvíľučku mala priblížiť hladina vody. Ale nič. Je tu len štrk. Kde tu nejaká kotva, staré žreťaze. A to sú tie betónové podvaly, ktorými, ak sa nemýlim, spúšťajú aj väčšie lode do vody, ale momentálne, jaksi, sú ako kocky domina pohádzané. A s odchodom smerom k motorestu Dechtáre končím toto edukačné, biologické, určite vedecké, zároveň aj konšpiračné video o zmiznutí alebo skôr ponížení hladiny Liptovskej Mary.